idem Ty si natočiť určite, no video. isto si príjmul invite, až teraz si príjmul invite. Dajte mi invite boty. Ja sa vám keď tak oznáš, keď budeme v hre. Už sme v hre, tak ideme na to. Dávajme station. Battleground. To je. Toto je najhoršia mapa. Nevadí. A akože dá sa. Povedzte, čo mám nejaké pekné RPGčko. Aha, pekné. Jako zabil, najväčší noob tu prípada. Nelúkajte, borci. Ticho. Tam bol dosť dobrý brep máš na ňu. Díky. Taký modrý. Neostali ťa díky. A nejak červený. On mal byť už dávno mŕtvy. Jeden stovku dostal. Jeden stovku. Staj, sweet. Máme sklon, ty prežije. Borovský nič neuhraje. Dobre. To ja. To nemáme. 150? To milujem. Naozaj. Keď mi sa Čo z toho? Poď, David, poď. Hej, David sa líbne, kuchyňak sa líbne. No dobre, to ľudia asi už nebudeme mať tretieho parťaka, lebo asi sa lívne. Ozvem sa vám, keď budeme zase pokračovať. No už hráme, tak idem na to. Počia? $150? Počkajte. No, už som tu, borci. Ideme pokračovať v Rivals. Alex Klon nič neuhrá, lebo je noob. Kde ja som to čísť najväčší noob, kamo. Lebo hovorí si, že on vie dobre hrať s RPGčkom, bere si snajperku ako plný A. On ani nevie hrať ani vôbec do snajperkov ani s ničím. Veď práve. Ja si aspoň priznám, že nie som tak dobrý. Ty si dobrý. Ale zo snajperkov vieme ja lepšie, lebo ja som dal 450. Už mi píše, že som koko. No. Alex. Pozor, nepovedal som nadávku, ale koko iba. Pozor. No ja sa kde počuť. Dáme dvojku. Ja sa vám osmiem, keď budeme v 2v2. No, už sme tu zberáme zberáme. Station. Yes! Najlepšia mapa. Ja si beriem snajpu. Ja sa priznám, že ja som není až tak dobrý so snupou, ale akože ide mi to celkom. Ja som lepší zo snajpu, teda od nás. No áno, Mr. MZ je o dosť lepší. Potom jeho YouTube budete mať Ja popisku. som na 150 jednému z nich. Si to videl? Áno. Hovorím, že som najlepší sniper. No zase nie najlepší, ale...
není to úplne Jeden najlepší, zálet. ale si dosť dobrý. A akože aj ja sa dá. Ako dá sa, ale nie si si taký v pohode. No. By som ti zmazal odber. Čo? By som ti zmazal odber. Brovky, tam Prečo? kempy na stene. Dobre, 150. Som už na srke. Ale nie, že mu tam budete písať hejty, Komu? ale pod video. Tebe? Mhm. Kámo, mal byť mŕtvý! Lebo Degeško hrá na mobile, ako ja. GG. Natáčaš teraz videjko? Ono, si ešte zistil? Čo robíš znova? Čo robíš znova? Zabijam Ja ho. mu nerob, Šimon. Oj, Stíhaj. Tutaj. Ty robíš tou katanou, ty si mohol mať RPGčko už dávno mŕtvych. A ty musíš robiť s katánkou, veď jasné. Tak ako ty robíš s katanou blbosti? Na čo robíš s katanou blbosti, keď máš RPGčko tam zadarmo? Moje loď mŕtvy už 1000 razy. Nie, nadávam. V1 ide hore. Čo nočím? Ježmaria, toto je strašné. Ne, Ja som jedného zabil, čo? Čo vreštíš? som pod mapu. Brovský ide onej. Do shotgunu na blízko, ten protivník. Dokiaľ som tu, len ma babina volala, čo potrebovala, tak som jej to išla vybaviť, lebo mi niekde volal. Tak ideme. A teraz máme maximálny duel, aby si vedel. Čo sa idem tam Keď tu snažiť? veda ti, že umreš. Ale reálne. Odo mňa umreš. Pinďo, čo dělat? S kým sa mi znova vadíš? Yes! Dal som ho. Ja som ho zabil. Kámo, ja som ho nahitoval. Ja som mu dal stovku, tak dávajte pozor, kto ho nahitoval. Ja som mu dal 3 razy oné, 50. Jasné, 3 razy, keď má 50, no tak už je dávno mŕtvý. 150? Si ho zabil. Nie druhý. 150, už je 150. 50, len 50. Nebuď taký. Dávaj si pozor na. Každý človek sa mi. 150. Brovský, čo sa mu stalo? Dobre. No, jedného som zabil ja. Ja som zabil dvoch teda. Ja som dvoch zabil. Najväčší killer zo snipov. Keď sa ja môžem sa dá sa. Jeden sa nenazdal troška, jeden troška dostal troška. Hihi, ďalší dvoch som zabil.
tak toto bude všetko na dnešné video. Tak čus!